Teď člená delegácia za Srbska zavítala na Slovensko na taký týždenný pobyt. Prišla po výmenu skúseností pri získavaní ochranné známky Európskej únie. Ona si vybrala tri ochranné známky, tri špeciality slovenské, ktoré už majú ochrannú známku. Počas nášho rokovania Múzeu Janka Krála sme im odozdali naše skúsenosti. Treba povedať, že tí piati zástupcovia sú z tej enklávy, slovenskej Petrovec a oni sa snažia získať ochranu známku Petroveckú klobásu. Je to ich vynikajúci výrobok, majú k tomu aj publikáciu tu na a v zložení delegácie sú dámy ministerstiev, pôdohospodárstva a ďalších z Belehradu. Čiže je to delegácia na také vysokej úrovni. Samozrejme, všetko ich zaujíma a skvále sme si porozumeli, vymenili skúsenosti a držíme im palce, aby Slováci vlastne aj v Srbsku si tú krásnu, výbornú, chutnú klobá klobásu dostali do sveta.